Joj, toto bolo úspešné ťaženie. Čau. 4 diamanty. Čau, To čo máš za? To je do mňa, vidíš? No i. Nádam ti. Ukáž, aká je. Však to je ľadový. Nádam ti potion na dýchanie, aby si tam mohol vydržať. A ty si ma z toho zhodil, však ja ťa z toho zhodím, ty šmedičku. To bolilo. Tak, dobrota. Ešte No, toto. Ja, vieš čo? Ja to kašlem. Čau. Ja to kašlem. Ja to zničím. Nie, nerob. To je hrozný dom. Nerob, ne. No áno. Toto, vieš čo za dom? To som ešte nevidel. Vieš čo? Dajme si súťaž do postavy lepší dom. Tak, O všetky 4 diamanty. Dobre. Tak dobre. To určite musím vyhrať. Hen tam, ja idem tuto. Takže ako si to tu urobíme? Urobím aj jemu lozničku. Urobím aj jemu to. Izbu. Uvidím, či mi aj on urobí. To určite musím vyhrať. Takže, kde to je? Tak, to robíme. Tak, jednu stenu už mám. Nie, počkaj, teraz. Jeden blok tu chýba, tak. Paráda. Jednu stenu už mám a ešte ďalšie 3. No, takže už mám urobené 2 steny a už aj podlahu. A pokračujeme už iba 2 steny. Takže ľudia, Jablčko hovorí, že si musíte dať vývar z krtka. A k tomu rezance, ako žížali. Vývar, skrtka, vývar, skrtka, žížali. Vývar, skrtka, vývar, skrtka. To si musíš dať, aj žížali, to si musíš dať, aj žížali. Tak, celé to už máme. Môžeme to urobiť. Poriadne dáme všetko preč a zaspievame si spolu vývar skrtka. Odkiaľ tu je tá voda všetka? Migaj. Potom to bude zase hrúza. Ja som to tu porozbíjal. Ľudia, toto si zaslúži asi tak 50 lajkov, lebo toto tu je utrpenie a tu všade robím diery a... Ľudia, viete o tom, že tie sponge nefungujú? Dívajte sa, proste. Tuto je niečo a dívajte sa. A tá voda tu je znova. Ja proste umieram. Jak to mám vysušiť? A si použijem na to príkaz. Ľudia, to nejde vysušiť. Dívajte sa proste. Ľudia, pomoc, ja už to nezvládam. Už to tu robíme asi 3 hodiny. No tak dobre, budem úprimný. Pol hodinku. Ale aj tak je to moc. Či? Prvé poschodie ľudia je hotové. Ja neverím. Ľudia, takže ja už to tu mám. Mám tu 3 poschodie, čo zatiaľ na to poviete? Čau. Ale nie, robím si srandu. Ideme urobiť už ostatné veci. Ale no, tak ja som vyhodil schody do matérie. No, takže, čo tu robíme ďalej? To som nemusel vidieť.
Takže dáme tu, toto bude jedna izba. A tuto bude druhá. A tuto bude bývať aj jablčko. Jablíčko. A ja budem bývať v tej väčšie, samozrejme. No však uvidím, ktorá je väčšia. Ja som krysa. Ľudia, vedeli ste o tom, že ja som krysa? To ste nevedeli. A to jablčko. Ty? To sa mi páčilo. No ešte mi povedz nejaké vtípky, jablčko. Haló, počujeme sa? Nepočujeme. No dobre, ideme makať. Čau. Zavolám ti neskôr. Čau. Tak, už som ho mutol. A ideme to urobiť. 10% mám, to nie je dobre. Možno bude part 2. No, už to máme. Tak, paráda. Teraz tu dáme dvere. Počkaj, zavolám. To sa môže iba mne stať. Tak, už to je opravené. Zavoláme jablčkovi, akú má rád farbu. No, halo? Haló, počujeme sa, čo chceš? No, jakú máš rád farbu? Ja, to je jedno. No, ok. A nie rúžovú, fialovú. Povedal, že nie rúžovú, alebo fialovú. Nemáš červenú mi daj. No, dobre. Dávam. Dobre, čau. Čau. To bolo fakt neuveriteľné, časík. Jaj, tak už som poriadne. Toto bude moja farbička, táto parádna, pekná. A bude to parádna izba, takže ja budem mať túto väčšiu, samozrejme. Takže takto. Bum, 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 barabam, bam, barabam, bam. Takú väčšiu. A ja mu robíme samozrejme tiež nejakú. No, bude možno troška menšia. Troška. Tak, iba troška. Fakt, iba troška. Iba troška bude menšia. Tak. Tuto dáme. Ručkavo, izba. A tuto dáme jablčkou. Počkať. Jablčko. No dobre. Však tu bol teraz západ slnka, to čo je, som vám to chcel ukázať. No, takže hen to bola moja a tuto ho dáme jemu. Ono bude mať tiež dobrú, ale trošku menšiu. Iba troška. Tak. No, parádna je. Čo vám poviem? Možno je lepšia ako moja. No, takže čo som to chcel? Dáme mu tu nejaký koberček, alebo hej, dáme mu, budeme dobrí. Dáme mu tam aj pavučinku? A nie, urobíme mu väčšiu postielku. Nech bude spokojný. Dáme mu takúto, ako mám ja. Aby bol spokojný.
No, takže. Ľudia, neviete, prečo sa jablčko mi tu nejak zvracal do hovoru? Asi to nič nebude. A to iba tak robí. On tu iba zvracia, to bude dobré. No potom to tu dorobím. Takto, paráda. Mi tu zvracia do hovoru, už na to nemám. Pre pána kráľa, asi pôjdem ku nemu domov. Ty nech nezvracia. A duriť. Juhu. Marapabam. Ahoj ľudia. Dobre, takže ľudia, ukážem vám až na konci videa, aké sme to urobili, keď bude hodnotenie. Takže ľudia, dám si do hladničku živa popkáni a bude part 2. Lebo už mám málo percent na telefóne. Takže smola. Bude part 2 na budúce. Toto si tu iba dám. Enchantované jablčka dám až tuto. Toto dám tu. A všetko dám vyplniť chlebom. Kde je chleba? Chleba. Jako John Mariánek. Je chleba. Aby som vyhral. John Marianka. Sice to je 18+, ale to nevadí. Vyhrám iPhone. Jaj. Viete, on je taký postihnutý. Jablčko. Prosím. Ja tu už dám iba jedálny stôl a budeme končiť. Papa. Takže. Tak, tu dáme toto. Tu dáme bum, stolička, tu druhá. A budú iba 3, tak. Takže čau! Daj like a odber. Čau.